16. apríl 2023. Cesta okolo Dobrej Nivy, Pliešovec, a toto Pliešovecká vodná nádrž. Rybárov je tu veľa. Rýb asi tiež veľa, keďže sú tu rybári. S priateľmi navštívili sme Dobrú Nivu, stanicu Ufa, 6 mostov, a ešte raz Pliešovce, nádherné miesta, tak jar začína, tak je to tu zelenšie ako u nás. Sásovej, tak počuť tu aj to vtáctvo, kohutová, takéto chatové osady sú tu. Takže pekný deň, krajší ako hlásili počasie. Takýto, má to obvod, no možno 1,5 km, ťažko povedať koľko vody, ale to nie sú asi štatistiky, ktoré by vás zaujímali. Takže Pliešovce, nádrž na kúpanie, na vlastné nebezpečenstvo. A to je celé, čiže je to trošku od cesty, cez Pliešovce, ale príjemné miesto. A keď to bude zelenšie, bude ešte príjemnejšie. Takže drobný záznam, to je vlastne zdokumentovanie to, čo tu je pekné, a to je naozaj pekné v tejto chvíli. Takže užívame si to začínajúcu jar v Pliešovciach, ale naozaj dneska to boli bobové návštevy pekných miest.